všetci krásny nový večer, no tak a toto sú správy. No, takže na D1 sa udiala vec, ktorú sme ešte zatiaľ nevideli. Pristáli tam mimozemšťania. A to akože reálne. Bohužiaľ video z toho nemáme, lebo zatiaľ ešte naše správy takmer nikto nepozná. Takže nemáme nikoho, kto by utekal a natáčal to. Ale máme veľmi dobrý zdroj informácií a to je môj mozog. Takže tam v pozadí nám aj štebocú andulky, to si nevšímajte, hej. To ignorujte, prosím. No, takže ďalšie. Tento raz pri Bratislavskej banke na Štefánikovej 31 nevykradli nič, ale udiala sa tam jedna naozaj strašná vec, hej. Nevieme však aká, to ešte musíme zistiť, ale zatiaľ vám povieme inú správu, ktorá je naozaj tiež strašne dôležitá. Ináč nevšimajte si to, že tá kamera je tak priblížená na mne, neviem, čo to ten kameraman robí. Takže táto správa možno budete potrebovať ju aj do života, lebo ľudia, čo sú na pešo, sa môžu pohybovať iba 6 km za hodinu. Toto hovorím smrteľne vážne, je to tak aj v zákone. Áno, iba 6 km za hodinu, rýchlejšie nemôžu ísť ani chodci, si predstavte. To by inak proste bolo veľké špatné, hej? Takže tak, dávajte si pozor na to, ako rýchlosťou chodíte, lebo môžete dostať pokuty. Neviem, či to budú merať, to som si ešte není istá, ale každopádne dávajte si pozor na to, hej, že ako rýchlo sa pohybujete. Tento je správa z čerstvej novinky. A teraz môžeme prejsť na počasie. Takže dočkajte, musí sa načítať tá tabula, kde mám napísaný text. Na západnom Slovensku bude okolo 9 stupňov. Na strednom Slovensku bude 14 stupňov a na východe budú mať také leto, takých príjemných 16 stupňov. V noci to nebude žiadna sláva. Na západnom Slovensku budú 2 stupne, na strednom bude 4, no a na východe majú tropickú noc 6 stupňov. 10 stupňov. No, dávajte si pozor na to, čo robíte, koláče, pečte koláčiky. A ináč, dneska je Halloween. Upiekli ste dneska aj niečo halloweenské? Neváhajte a napíšte nám do komentárov. Budeme veľmi radi. Ináč, ja neviem ako vy, ale ja osobne som piekla, neviem, či z toho Basanín vydá aj video, ale som točila, že ako sa pečú halloweenské koláče, ale mám taký pocit, že Basanín to nenatáčal, lebo sedel na gauči a pozeral YouTube, takže to asi nenatáčal. Takže bohužiaľ, ako som robila halloweenské mafinky v takí dúšikovia v tvare, tak bohužiaľ to nevyjde. Ale no, toto bol všetky dneskajšie správy. Teším sa na vás zajtra a čauko.